Takže čaute ľudia, ja vás vítam dneska u novom videu z Phasmophobie. Ja som Rasterko a dneska som tu s dvomi hráčmi. Čaute. Čaute. No a dneska si ideme dať nejaké 2-3 hry a uvidíme. Dobre, takže čo ste si zobrali? UV, fotoaparát a knihu. Takže ja si berem MF-ko a si berem temp, no čo to je. Dneska tu máme mapu, jak sa volá táto mapa vlastne? No, keď to bude Monkey Paw, to bude dobré. Vlastne o tejto hre ide to, že vy tu máte ducha a musíte... Vy tu máte ducha a musíte ho nájsť pomocí kaďakých prístrojov a podľa toho zistíte, že či to je, aký je to duch. Môže to byť v Spirit, Wraith, Phantom, Poltergeist, Banshee, Djinn, Mare, Revenant, Shade, Demon, Yurei, Oni, Yonkai, Hantu, Goryo a vlastne môžete MF level 5. Toto sú vlastne evidencie, podľa ktorých to zistíte, že aký je to duch. A ešte vopred sa ospravedlňujem, ak to bude počuť nejaké klávesnicu alebo myšku. Dobre, čo sa ide robiť, čo sa deje? A nemôžem sa iba tak stýkať, že? Prečo sa ti... nerobí? Ozaj našli ste tú onu, jak sa volá? No, ten... no, čo má? A, mám to, je to v kúpeľni. Je to v kúpeľni manželskej. Mi pípalo trojka. Where are you? Ja idem pre ďalšie veci. A ručička, toto je vlastne jedna z tých, kde nie sú tu vlastne karty. Je to vlastne taká panenka a to je duchovná vec. Proste keď to... buď môžeš dať karty, kde ti dá akože vydeštíš a buď to máš... Buď ťa to môže zabiť, alebo to nespraví nič. Toto je vlastne Dots projektor, čo ukáže, kde je duch, akože, také bodky na ňom. Steven Elliot, Katniky Spider-Man, to je jedno, no a Steven Elliot si tu, teda Steven Elliot Ari. Vlastne toto idem dať tam a na to sa dáva buď kamera, alebo dá sa tam dať, myslím, že aj ten oný, Docko. Neviem, jak mám dať tu oné do Docko. Ten duch. Ja viem, že Spirit hovorí zas niečo, že Dead povedal niečo. Dobre, takže je to oný. Je to MFL, jak sa to volá, Spirit Box. Fingerprint. To si nabiem a Fingerprint? Dobre, takže teraz sme zaškrtli ultrafialové svetlo a sme zaškrtli Spirit Box. To znamená to, že sa niekde dotkol a toto. Takže teraz nám z toho ten mimik vychádza, Poltergeist a Phantom. A každá z tých oných má tiež svoju vlastnosť, takže napríklad Poltergeist hadzuje veci, proste môže hodiť veci. Ja musím zobrať napríklad sviečku. A to tiež, a tu máte tiež, takže musíme vyfotiť Kosta, musí zhasnúť túto smiečku a MF radar. Nie, že musíme nájsť miestnosť pomocou MF radaru, ak dobre viem. Dobre, mám ďalšie one, musíme zapáliť sviečku a musí ju zhasnúť. A musíme odfotiť ducha, takže čo je dáme ako prvé? A teraz je aktuálne... Teraz je vlastne ich hanti. To zamknú sa dvere a zamknú sa dvere a proste je tam duch. Aha, takže Trexik jeden kamarát skapal a... Ozaj to Trexik skapal. Dám si. Dobre, ako ideme aj spraviť tie no... Firelight a tieto veci. Ja tam iba položím kameru. Mám tam aj zapaliť tú sviečku, alebo nie?
Tam už je 3 pocky. Aby si dobre zapálil. Tam už sú 3 pocky, nemusíš to tam ťahať. A zober asi krucifix. OK. Daj mi jeden. Aj incense, aj zapalovač. On sa spálnul hneď v tej istej miestnosti. Hej. Tak asi to bude jeho, ne. Dobre, ten tripod. 3 pocky tam sú, vravím. jak dôleží. Napísal, dobre, máme ho. Počkaj, skúsim tam dať ešte tú sviečku, či ho to vôbec hasne. Oči, náš, ktorý si na nebe spať, posved sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, ochraň ma. Dobre, ešte som tam dal tú sviečku, skúsime, že či zhasne alebo nezhasne. Stačí, keď dáš pred dvere. Daj mi ju. Zhasol tú sviečku. Ja ešte nechám na fotku, že nech to zhasne. OK, a toto, ideme aj spraviť fotka Ghosta, to je debil, on mi tu hádže ovnu. Choď do frasa. On mi tu hádže čapku. Ideme aj spraviť tú fotku Ghosta, alebo nie? Nee, skapujeme. Ja, tak OK. Ozaj, polož tam prosím ťa kameru. Ja vlastne one. Je to vlastne, čo to je? Ghostwriting. Takže je to poltergeist. Keď ti hovoríš, že tam hádzal veci, tak to mi vychádza. Že nehádzal tam práve že veci, absolútne nič som tam nevidel, že vyhádzal. Ozaj vlastne ešte som nespomenul, za všetky tieto fotky vlastne vám pridávajú peniaze, takže za to máte navyše peniaze. Má si tam aktivitu menšiu. Tak nie, tak je to poltergeist, lebo háže s vecmi. Aha, dobre, spadáme preč. Von. Výborne. Keď si som odfotil v pohode. Odfotil si alebo neodfotil, padáme pryč. Rexik tam hádzal veci na zem a to sa... OK, hoď niečo, ak môžeme ísť. Čo mám hodiť? Tak, Ja, dobre, hodil. dobre, môžeme. Dobre, máme všetko, poltergeist, to je ghostwriting, ultra dobrá. Ale máme. No a teraz sa uvidí, že či to máme správne, alebo nemáme to správne. Máme to správne. Dobre, už môžete zapnúť ten denník, teda no o tú hru. Ja mám ready, no dobre, tak teraz môžeme ísť. Ja, tak no, sorry, na to zabúdam, tak GG. Nazdar, Pírku, ja mi viem, jak to je dobře. Počkej. To sú debilní. Dobre, ja berem knížku, ja berem toto. A ja berem toto, ja vás povedal, konevos. Ja berem toto a ideme. Dáme to! Dá si mali, vieš som, ak si mal houchy. Nazdar, duchu. Dneska to bude zábavka. Tuto to bolo. Takže tu nok hravíš. Monkey. Ručička. Monkey. Prečo najprv furt, že Ouja, potom furt Ding Dong a potom furt Voodoo Doll. Ja by som sa vyskúšal tu Monkey Paw. Neskúšaj nič, lebo sa zajeb... Nemôžem vyskúšať tu Monkey. Neskúšaj nič. Pietka? No to je... Piet. Dobre, takže je to tu. Are you here? Aha, on povedal, tí čo sú sami, choďte preč. Ja tu pozerám orby. Ja, no choďte do frasa, ideme. John Hay. Povedal. Povedal, si istý? Áno, povedal. Dobre, takže si zapisujte Spirit Books. A dobre, mám teraz je to z týchto tu. Hej, kapráne, ja som ešte nikdy nemal ten Mimika. Alebo ten Twinsa. Ale to si už počul, že povedal, fakt Ondrej. Aj toto sa tu stalo. Aha.
Vrej to nemôže byť, lebo ten by lietal, ten by nestúpil. Nie, ja nejdem, ja chcem aj pekné peniažky. Ja nejdem nič robiť. Bože, Veľa peňazí. Prečo si išiel ku mne? Ja neviem. Ja som len tak vošiel dnu a rýchlo, tak som zašiel kuť za tebou. GG. Ondrej? OK. No. My sme boli dvaja v tej istej skrini a nás nezabila. Však to. Aj tak tá. Ale za chvíľku tu bude otáznik. Za 5, 4, 3, 2, 1. Čo som vravel? Tak jej. Dobre. Nice, tak to bola som ten mid twins. Yes. Yes. No, to sme vedeli už od začiatku. Hej, no ale trebalo vám skapať. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak áno, tak nezabudnite dať like a odber. Keď si dáte 15 lajkov, tak natočíme ďalší diel, tak preto to video to bolo všetko, tak čaute. Сука, блядь!